Čau, ja som Sokolmora, vítam vás u nového videjka z Hytailu. Budeme pokračovať, každopádne hneď na úvod poviem, čo som tak trošičku teraz robil za kamerou, pretože áno, hral som mimo natáčania trošičku včera. A to z toho dôvodu, že včera vlastne som nemal elektrický prúd, pretože robili nejakú údržbu, ale vzhľadom na to, že som mal, alebo sa, že mám notebook, tak som si mohol dovoliť samozrejme na tom čase piť. Nechcel som to nahrávať preto, lebo ja som vlastne dostal taký nápad, že sa to trošku rozšíri tento baráček. A chcem si spraviť akoby takú garáž, kde presunieme všetky tieto nástroje, čo tu máme, vrátane truhiel. Urobiť si to taký trošičku poriadok, pretože už aj dokonca tu vonku mám jednu truhlicu. A vlastne nenahrával som to včera preto, lebo teda tým, že som nemal prúd, tak teda noťaz bežal z batérie a zbytočne by mi to vlastne iba žralo batériu o to viacej a vlastne by sme až tak toľko vecí nestihli. Včera som bol trošku ťažiť a vylepšil som si taktiež brnko, je to čo za... vylepšil som si taktiež trošičku brneníčko a a, a to je asi všechno. Proste som bol iba ťažiť niečo v doloch. Našiel som nejakých nových mobov, popravde. Avšak nepreskúmoval som to schválne úplne do hĺbky, takže proste, chápeš, chcem si nechať ten hlavný content na video. Ale našiel som tu teda týchto nových mobov. Ak mám byť úprimný, tak s týmto som fajtil, aj s týmto Slimejšom, ale týchto dvoch absolútne nemám poňatia, že odkiaľ proste som ich nabral. Absolútne som s nimi ani nefajtil, ani nič proste, takže neviem, odkiaľ sa mi tam vzali, ale okej. Môže byť, proste som si asi iba nevšimol to, chápeš, proste moja nevšímavosť, to je také. Takže vlastne plán je rozšíriť tento barák, pridať sa napríklad nejakú garage a tam vlastne presunúť všetky tieto nástroje, aby sme v tom mali trošičku väčší poriadok. Takže tak. V tomto dieli teda budeme ťažiť nejaké stromy, budeme si ťažiť drevo, aby sme si toto mohli rozšíriť. Takže tento diel skôr asi nebude nejak o výprave, aj keď je pravda, že teraz mám viacej času na to natáčanie, takže uvidíme, koľko vecí sa stihne. Každopádne nezistil som, či sa stromy nejak zasadzajú. Ale ešte ďalšia vec, ktorú chcem vlastne ukázať, a to je to, že ja včera, keď som bol ťažiť v tých baniach, bol som teda hlavne na železe, tak to neboli bane, proste bola jaskyňa. Našiel som taký zaujímavý spot, ktorý samozrejme nemám označený, pretože nemám si to ako označiť. Našiel som taký zaujímavý spot. Bol tam taký akoby truhla, ne truhla, kofín. Proste. No áno, dobre som povedal, truhla. Proste truhla, ale ne takáto čestka, ale proste kofín, chápeš, truhlica tam bola. Ja som ju otvoril a nič tam nebolo, takže bola tam potom čestka samozrejme s nejakým lútom. Každopádne, neviem teraz, kam som to zapatrošil, ale ja som v tých baniach, alebo čo to bola v tej jaskyni, našiel tento silver ingot. Absolútne netuším, jak som ho získal, proste ho mám v inventári, možno som ho zobral z nejakej truhle a pomýlil som si ho s ironom. Je to veľmi pravdepodobné. Každopádne máme dva silver ingoty, potom som získal ešte nejaké tieto bagy, a vlastne som si vykraftil to brnko, čo som ukázal na začiatku. A to je vlastne všetko, čo som robil v včerajšom dni. A dneska si vlastne natočíme, no samozrejme ďalší part, ale natočíme si nejaké to kutání drevička. Pretože v tento parte sa chcem hlavne zamerať na rozšírenie tohto našeho hauzíku. Takže ja dúfam, že sa mi podarí naťažiť správne drevo. Ja teda actually zvažujem, že ktoré je akoby, no uvidíme. Ja to tu takto skácím hezky, tak pobereme si všetky tropy.
A dúfam, že toto drevo je to isté. Je, áno, dobre, paráda, Jej. Co tady děláš? Kámo. Nedělej. A? Lištička. Lišti. Dobře. Neviem teda, ako to funguje s vysádzaním stromov, pretože nič ako saplingy som tu zatiaľ nevidel, takže neviem, či to proste dorastie ten strom. Ono tie stromy údajne teda majú korenie, čože ja som ich ešte nejak nevidel, neskúmal, takže neviem, či akoby z tých koreňov znovu vyrastie stromec. I don't know. Každopádne máme nejaké drevíčko už, ale to nebude stačiť. My totiž to potrebujeme viacej dreva. Takže potrebujem... Keby som sa rozhodol ten barák urobiť z tohto bieleho, čože predpokladám birč, tak by to bolo jednoduchšie, pretože toho birču je tu fakt brutálne veľa. Tak, pozrieme sa na tento stromeček, čo mi povie, ale toto vyzerá, že je už trošku iné drevo. Toto asi není úplne to, čo hľadám, neviem. To mi nevyzerá úplne ako to, čo hľadám, ale môžeme to skúsiť. Možno sa len pletiem. Tak, vykutáme to tady. OK. Ne, to je inakšie drevo, OK, to je inakšie, fakt. Ale nevadí, necháme si ho samozrejme, pretože treba niečím vypekať, že? Takže ako zase úplne škodu by som to nevidel. Toto je predpokladám asi to isté, takže zoberiem už aj to, keď som tu. Tak, there you go. Krásne to tu pozbieram všetko naokolo. Nesmie tu zostať ani jeden jediný stick. There we go. Tam je nejaký týpeček. A to je krabička asi. Krabičníček. Toto sú čo za ptáčiky? Počkaj, to mám... Mám memorísku? Memory. Ja by som sa mohol trošku lepšie vyjadrovať, že? Ja totiž to akoby neviem, že či chápete moje vyjadrovanie. Proste pamiatku, či čo to je, ja neviem, proste moje preklady, no. Ale to asi mám, to by sa mi už akoby ukázalo. Hele, papať treba. Trošku nasraná. Tak, čo si mi dropol? Medium! Takže aj z kráv padá medium. To je good. Načaržujeme. Tak. OK. Yes, mám čaržnutý bow. Teda bow. Sword. A máme medium height. Počkaj, z tohto padol heavy. Tak to je asi random. OK. Ale tak máme medium, to je fajn. That's good. That's really good. Ja teda neviem úprimne, aký ony potrebujem na... To čo je? Prší? Aha. Aký potrebujem height na ten upgrade, ak nejaký potrebujem, takže to som si nezistil. Ale ja by som chcel ešte teda, keď už mám ten meč načaržovaný, tak by som ho rád využil. A tam je nejaký meďošek. Grizzlíček. Pavouček. Tak počkaj, ja ho nalákam. Sem. Ty rybíkov. Ja už sa meďoška ani nebojím, tyjo. To je úplne v pohode. Keď som tú hru hral prvýkrát, tak takú odvahu som ešte nemal. Jej, OK, výborne. To sú fajty. Dobre, lenže toto nie sú úplne... Jej, ale to... Jej. Ajajaj, stihol ma jebnúť, nevadí. Takýto strom veľký tu nechať rozhodne nemôžem, takže... A toto je zase nejaká iná odroda. Juj. Ale toľko dreva tu nechať nemôžem, predsa. To bude dobré na vypekanie, tak akoby, no maximálne ako... Ale...
Moje vyjadrovanie niekedy proste nemôžeš brať úplne vážne, pretože, chápeš, ja som proste negramot. Yeah. Wow. Wow. Oh, pekné, pekné. Pekné, pekné. Cením. Good. To sú lúty, to sú dreva. Dávaj sem, dávaj. Výborne. Všetko poberem. 247 dreva iba z jedného stromu, prosím pekne. To už sa oplatí. To už sa vypláca. A tu je ďalší taký väčší. Paráda, tu sú ako stromečky celkem, stromečky. Ale to asi není úplne to drevo, čo potrebujem, hergot. Toto je to drevo, čo potrebujem asi. OK. Počkaj. What the? Na jeden sek, OK. V pohode. Absolutely. Ešte tu je, OK. Keď už som tu, tak si asi posekám aj tieto listy, pretože z nich je fiber. A fiber sa určite akoby hodí na kraftenie takých, aspoň tých základných nástrojov, keď niekde skapem. Jo, a ďalšia vec. Ja som si ešte v nastaveniach vypol tie party outdropy. To znamená, že keď skapem, tak prídem o všetky veci, čo mám v inventári, jo. Takže ako trošku sťaženie. A jo, that's it. Takže zoberieme ešte odtiaľto takéto veci. Tak, výborne. A ako máme relatívne dosť dreva. Neviem, či síce akoby, počkaj, toto je ten strom, čo potrebujem, takže toto si zoberiem. Tak. Tyriagov. Toto je čo? Yes, OK. Asi taky to, čo potrebujem. Dobre. Nejaký kameň, nejaké šutre sa tiež hodia. Tieto fibre, to ma teší, že tie fibre sa získavajú fakt akoby aj z takýchto oných, takže to je akoby dosť dostupný materiál. Počkaj, toto ne, toto potrebujem. Thank you. Paráda. No, čo ma však neteší je to, že asi začínam byť trošičku chorý. No jo, to keď človek chodí do práce, tak sa tomu asi úplne ako nevyhne. Tak, poberieme tady ešte títo keričky. Tak, šup. No a teraz, kde mám home? Tam tým smerom, takže ja som úplne tak kde optoptele išiel. OK. Good. Veľa kameňa tu je, OK. Blueberrysky mám. Paráda. Spapám po ceste. Ešte jedný. Paráda. Tak. A dúfam, že mi to aspoň bude stačiť na taký základ, povedzme, jo. Ako uvidíme. Takže počkaj, kde sa spracúva to drevo? Tu sa spracúva to drevo. Chápem, takže počkaj. Ježišmaria, to... Beach? Toto je aké drevo? Ja sa v tom strácam. Počkaj, to bude asi oak log. No, to bude asi ono. Môžem si ich vykraftiť 58. OK. A to je asi teda... Jo, to je ono. Dobre. Dobre. Takže, jak to teďka rozšírime? Ja by som to dal tuto vedľa. Tyriakov. Čakaj, toto si zasadím kde úplne sem. Jo, dobrý. Kytičky. Dobre. Rozšírime to nejako takto. Like this, OK. Čakaj, pôjde to za sekerou? Ne. Krampáčom to ide, výborne, OK. Ja totiž sa nechcem teraz používať tú lopatu, pretože s tou lopatou je to celkom také
meh, lebo ona ti rozbije úplne akoby aj spodné bloky a to úplne nechcem. Že to uděláme radši takhle. Tak, výborně. Tie okna potom samozrejme zruším. A pridám ich sem. Ne, vlastne toto je garáž. Tady nemajú byť okna. Tu dáme prípadne nejaké vrátka. Jako dostávať sa sem vonkajším vchodom by nebolo úplne špatné. Can be. Ale nevystačí mi všetko drevo, fuck. Takže ešte budem musieť ísť ťažiť. Dřevíčko. OK. Tu mám nejakú hlinu. Napríklad nejak takto. Môže byť. Napríklad. Takže počkej. Tu nás si urobíme vchod. Tak. A to bude vlastne vchod do tej našej garáže alebo nástrojovne. Nazvi si to jak chceš. Asi nám začína pomaly ale isto noc. OK. Takže aspoň takto, no to sa teoreticky dá. Takže počkaj, jak môžem zničiť tie okná? Asi takto. Like this. A možno si spravím také akoby provizorné okienko tady. No. Tak, jedno okienko to bude. Výborne. Alebo dve? Ne, to už bude vyzerať znútra zle. No. Dobre. Takto. Tu na potom si vlastne dorobím striežku. Avšak, mám tu nejaké torčky? Nemám. Prečo za sebou Saku nemá torče? Čakaj, zasvietime si trošičku tak. Ať tu niečo vidíme. Torčky. Čakaj. Ten hajt si dám spracovať. Like this. A torčky potrebujú. Ja tu mám ešte nejaké drevo. Aj tu. OK. Ja tu mám totiž to bordel v tom, jakoby, v tých truhlách. Ashlock. Potrebujem oak. Tie dreva sú si strašne podobné, niektoré. Počkaj, čo som chcel? Torčky. Tak. Like this. Kam ťa dám? Dám ťa sem niekde takto možno. Jo. Tak. Okna nepotřebujú. Toto si zadeláme. Tak. A uděláme střížku. No, a už sme aj dorobili. Wait. OK. 7. V pohode. Krása. Jak pekne to aj vyzerá. No, dobre. To je všetko. To je everything. Takže toto si môžem všetko takto odložiť. Toto si dám ešte vypiecť. Urobíme si tu trošičku porádeček, jo. Aj tak toto budem musieť potom všetko vytriediť, takže to je actually asi jedno. Dobre, ešte raw fish si sem dám a to je všetko, čo asi mám. Jo, dobre. Zabereme dvere, naj nám sem nič nevojde. Oh. Why? Aha, takže ja nemôžem vypiecť. Aha. Tak, jo. To potom nechcú.
Když to nemůžu vypékat. Ježišmaria, som kokot. Ja už viem, kde sa to robí. Ja som proste len debílek. Jo. Ježišmaria, Sokol, ty seš takovej vůl. Jako, je to trošku také, že spletité. Nevadí. Tá ryba vyzerá cool. Čakaj, takto. Nejaké mesičko si budem určite niesť so sebou. Čárkou si doplním sem. Ale vlastne tu sa v tejto furnejske vypeká len oné. Suroviny, železo a tak dále. Ne, toto všetko možné. Dobre. Potrebujeme ešte nejaký iron na upgrade tohto, ale ja si to aj tak presuniem, takže to ešte upgradeovať nebudem, pretože som sa dozvedel, že keď to upgradeneš a zničíš, tak potom to môžeš upgradeovať znovu. Čož actually nepotrebujú deľať. Nepotrebujem zbytočne míňať suroviny, takže... Takže... Sakolek se zase zasekl. Ježišmaria, no nič, ideme spať. Mne úplne vypadlo z hlavy, ty kokoči, čo som chcel. To je so mnou hrozné. Really bad. Dobre, good morning. Dobre. To je asi všetko. Prečo mám tak málo itemov v inventári? Však ako, halo, však základné veci potrebujem. Počkaj. Toto mám, kde mám šípy? Ja som si včera ešte kraftil aj šípy. Neserte ma. Nerobte nervičky. Ja viem, že to mám... Kde mi zmizlo to meso? Wait. Excuse me? Lebo som fakt idiot a som ho tam iba vrátil. A okej. Nebolo 25. What? Prečo sa mi to meso vracia... Čakaj. Takto? Prečo sa mi to meso vracia akoby do tých... OK, tak... Oficiálne máme ďalší bug. A to dneska bolo updatetle. Ja totiž to mám tu pre-release verziu, neviem, či som to spomínal na začiatku, ale dneska vyšiel nový update do pre-releaseu a neviem actually, že čo tam je opravené, čo tam nie je opravené, pretože pre release tam nevychádzajú devlogy. Alebo proste bugfixy a tieto, chápeš, blogy. Ale actually máme ďalší bug, takže preto ja nemám v inventári veci, mi sa všetky dávajú záhadne do častiek. Ale to není cool. To není cool. Jako chápem Early Access úplne v pohode, ale toto jako, takéto veci sa úplne diať nemôžu, chlapci. No jasné, mne sa automaticky všetko dá do Prečo? Toto sa nemôže diať. Oh shit, mne sa to takto mohlo bugnúť. Čo teraz? Počkaj, tu mám nejaké nevyondené ešte veci, takže to si dáme vypekať. A chcem teda, počkaj, čo som mal? Určite torčky som mal u seba, takže asi budem brávať torčky a... Ty pičo, ono sa mi to automaticky všetko vloží do truhly. No tak sme asi dohráli, no. Hoši. Ja budem musieť teda nahlásiť bug report. To je na hovno. Tak sme asi dohráli pro dnešok. Mne sa totiž to všetky veci automaticky z nejakého záhadného dôvodu dajú do častky automaticky. Proste dáš sem torčky, otvoríš truhlu a automaticky sa ti to sem vloží.
Není tu niečo zapnuté? Quick stack. Move items from the inventory to the container for a type Erko. OK, toto je actually good. Ale... no nič, tak proste... Ale to sa nedialo. To muselo byť teraz, jak proste vyšiel ten update. To je proste nejaká novinka. To není good. Dúfam, že to fixnú. Dúfam, že čoskoro vyjde nejaký opravný update na toto. Akože dobré. Nikto ma nenúti hrať pre release, môžem si to kľudne prepnúť na release, ale ako chápeš, chcem najnovšie featureky. Hele, aspoň čo si spravíme ešte, tak je to, že si presunieme všetky tieto workbenche. OK, to sa mi vypieklo. Dobre. Ono tam je... Počkej, ja to chcem vyskúšať. Keď stlačím R-ko, OK, tak to funguje, paráda. Takže našiel som rýchlejší spôsob, zase trošičku, OK, super. Ja počkaj, oni tu pridali klávesové skratky na všetko. Ale toto nedáva zmysel, pretože ja mám na Ečku otváranie a zatváranie inventára. To si asi potom musím prebindovať. Jasné, sem pribudli nové bindy, inventár, container, take all, put all, quick stack, sort items. Hustý. Klávesové skratky cením. Super. To cením, to je super. To milujú. Takže do ďalšieho partu si toto poriešim, pretože tí z vás, ktorí ma náhodou nepoznáte z môjho hlavného kanála, tak ja som strašne taký technický človek a ja proste potrebujem mať na všetko klávesové skratky, ale že úplne na všetko. Ja proste, mne nevyhovuje iba klikať, ale ja proste potrebujem mať klávesové skratky, takže toto je fakt úžasná vec za mňa. To je super. Čo ma však teda neteší je to, že otvoríš inventár a z tvojho inventára sa ti automaticky všetko presunie do čestky. Což ako rozmýšľam, počkaj, ako možno je to zapričinené mnou, pretože keď dáš Ečko, put all, jasné, ja to chápem asi, to není bug, len ja jak mám proste prebindované tie interakcie, tak tak už viem, prečo sa mi to dáva do inventára. OK, takže vyriešené. Není to chyba hry, je to proste chyba moja, pretože musím si proste prebindovať trošičku tie klávesy a bude to OK. Takže presťahovaný som. Tieto veci rozmýšľam, že nechám vonku, pretože ono sa to aj tak relatívne, že hodí, hej, do toho prostredia. Z tejto truhly sa ešte chcem zbaviť, takže toto si porobím. A tu mám všetky šipy, OK. Toto si tu nechám, takže toto je v pohode a tak toto teda vyzerá vnútri. Jo? Niektoré truhle si ešte spravím aj sem, a teda, aby to bolo všetko cajku. Rozmýšľam, kam ich dám, ale asi sem, takto. Možno 2, 3. Uvidím ešte, ak spravím tú strechu. Možno celú zväčším. Taký možnosť. Takže to sa ešte uvidí. Tak jo, už som si to prebindoval, už to všechno funguje a je to absolútny parádnička, takže už ako sa mi sú nedávajú veci. Super. Paradička. Jo. A dobre, potom si ešte dokončíme túto strechu, ale ja potrebujem ísť ešte teda na drevíčko. A keď sa naťažím asi dostatok z dreva, tak sa zase ozvem. Jo? Tak zatím. No, zapol som si aj hudbu. To je ďalšia vec, ktorú som chcel spraviť, ale zabudol som na to. Takže som si zapol už hudbu v nastaveniach, pretože tá hudba tu funguje, je dosť tak zaujímavo. Ono sa totiž to mení pri každej časti, napríklad ideš bojovať, zmení sa. Až vraj tá hudba je dosť dobrá, takže uvidíme, hele. Ja si tu vykácam tento stromeček. Budem dúfať, že beach lock. Fuck. Ja chcú oak. Toto je čo? To asi vyzerá tiež na beach.
Ne, toto je oak, dobre. OK. Možno sa tie stromy líšia nejak tvarom, len ja to nejak neregistrujem. Takže akoby, čo je toto? Stick, aha, dobre. Oak, dobře. Dobře. To je taká úplná pohodovozná hudbička. Proste nič sa nedeje v Chile. Vieš čo, káca si tu stromčeky. Toto je čo? Beach. No, tak budeme mať čím kúriť, no nebude nám zima. I když nevyzerá, že v tejto hre je aktuálne zima, to vyzerá jak na jaro, alebo možno leto, také dačo. I don't fucking know. Nevadí. A toto určite asi nebude... Toto bude beach. Toto je oak. Dobre. Takže máme oak. Dobre, takže počkaj. Keybind, aha, dobre. Teraz na akú klavesu som si to nabindoval? Aha. Dobre. Toto vyzerá na beach. Toto asi je oak. Dobre. Tak toto by asi mohlo aj relatívne stačiť, nie? Či? Nie? Áno. Nie? Či? Áno. A ešte stále mi to tam ukazuje ten dead z oného. To je fajn. Možno, keď sa mi niekedy bude chcieť, tak sa tam vrátim. Som zvedavý. Dobre. Takže. Jo, aha, ono to ešte není dokončené asi, pretože keď na toto kliknem, tak to funguje, lenže klávesovou skratkou to nejde, takže ono to asi ešte není úplne dokončené. Asi chápem, dobre. Som si chcel sem ešte hodiť, takže počkaj. Jo, ja mám všetky veci už tam presunuté, to bude zase trošku nezvyk. Toto si dám sem. Tak. Počkaj. Same type, to je R-ko. Oh, super, to funguje perfekcionisticky. Wow. Dobre. Ne, počkaj, tento potrebujem, toto nepotrebujem, toto si dám všetko sem. Tak. Počkaj, aká je klávesová skratka na... Jo, to je iba jedna ona, aha, chápem, dobre. Like this. Paráda. A dokončíme si striešniček, takže počkaj, toto si... Zničím tento blok, to bol taký ako keby podporný. Ja som odporný. Tak, toto krásne Ujoj. Šup. A... šup. Paráda. Ja to možno ešte, ale predsa len zväčším, pretože ja to potrebujem dať čo najviac struhiel, ideálne. A začnem asi... Nie, ja si vykraftím, počkaj. Jo. Sakulek už nevybole, kam dal veci. Truhla. Jakoby ono to dočiahne až sem, čože cool. Ale aj tak, my si to pekne roztriedíme, dobre? Aby sme v tom mali pekne porádeček, takže. Ešte dve. Tak. A krásne si ich dáme sem a teraz ideme triediť materiály. Takže toto si dáme takto. Toto si zoberiem. Čo ešte? Čo to už asi všetko. Nie, počkaj, musíme dať všetko, takže jejda. Toto si zoberiem. A vlastne všetky také suroviny, ktoré sa akoby používajú, že jo, takže toto
toto. Čo tu je ešte takého? Možno aj jedlo by som tam, aj keď možno jedlo netreba. To si udeláme pak. A odtiaľ to je to asi všetko. I guess. Počkaj, tu mám ešte 2 emeraldy, čo mi dropli z toho oného golema. To by som si mohol dať vypiecť. A, nemám palivo. Či? Aj. Tie emeraldy sa nevypekajú. A čo mi sú potom emeraldy? Potrebujú nejaké, počkaj, uhlíčko. Mal som nejaké uhlie, nehovor mi, že ho nemám. Yeah, there we go. Ne. Sa mi pletú klávesové skratky trošičku. Je to o zvyku. Takže takto. Ne. Zajímavé. Tak asi sa to nevypeká, asi to je proste tak, jak to je. OK. Takže všetko si vložíme sem do truhlice. Paráda. Tuto máme čo? Túto truhlicu potom budem používať čisto na mäso, pretože chápeš, tu je campfire. Takže to bude na mesíčko. Tuto v tejto truhlice si zobereme, počkaj, tak jedlo, no, tak ako to no. Salt si asi nechám, aj keď aj to i bolo možné dobre vytriediť salt, ale na to jebu. Čo to je ďalej, čo sa týka jedla? Máme teda tento seedbag, takže to si za chvíľku sa budeme hrať aj na záhradníka. Takže to je taký paráda. Tu je ešte nejaké mäsko. Tento špízik. Vegetable. Looks good. Ja som strašne rozprávať po anglicky, ale ja viem piču po anglicky. Čo ja môžem rozprávať, ty kokot. OK, toto je ešte jedlo. Toto je jedlo. I guess I have everything. No, možno. Dobre, to si dáme sem. Šup. Zoradíme pekne. A teraz, šípy si nechám u seba, definitívne. Ďalej. Ďalej. Toto to nepatrí, tieto veci, takže to dám všetko preč. Kyblíček si taky budú mít u seba. U seba. Toto taktiež ide preč, toto taktiež ide preč. Takže tým pádom vlastne máme túto truhlu len čisto na jedlo. Dobre, tento bordel, čo som si tu nazbieral, si dáme do napríklad tejto truhly. Like this. Zvyšok proste hodíš sem. Dagerky budem nosiť u seba. Definitívne. Like this. A počkaj, čo som ešte teda mal u seba? Ešte mne príde, že som viacej itemov nosil so sebou. Na výpravy a tak. Možno si zoberem, nezoberem. To je všechno. Takže počkaj, tu máme ešte nejaký raw meat, takže to si dáme robiť sem. A to je vlastne všetko, ešte potrebujem dvere si spraviť. Počkaj. Kde mám to opracované drevo? Ale hudbička celkom akože fajná. Ne. Potrebujem dvere. Vykraftím si jedny. There you go. Sem to nedám, dám to sem, tak, sortneš.
No, perfektné. Za mňa absolútne skvelé. Nejaký základný poriadok sme si povedzme teda spravili, ako v týchto dvoch četkách ešte bordel je. Ale suroviny už máme v týchto truhlách, takže všetko budeme mať tu. Ja sa ešte pozriem schválne, že som na nejaké suroviny nezabudol. Máme tu Crystal Shards, čo rozmýšľam, či je akoby surovina, alebo nejaké listy, ale asi niečo na spôsob listov. Tu som ešte vynechal nejaké jedlo, takže there you go. Trisep. To nič. A odsud, hele, odsud máme asi všetko, I guess. Wool scrap, toto. Jo, I guess. OK. No hele, toto teoreticky máme spravené. Kedy je noc za 3 hodiny. To znamená, že pôjdeme ešte na nejakú výpravu, co vy na to. Zoberiem si nejaké stavačské bloky ešte so sebou určite. A to je vlastne všetko, čo si so sebou budem brávať. Skúsim nabiť crossbow, či opravili... Ne, to ešte opravené není, dobre. Ja som včera išiel nejak týmto smerom, takže ja sa pokúsim nájsť znova tú jaskyňu, v ktorej som bol. Ale nezaručujem, že ju nájdem. Ja som totiž to išiel asi do hneď prvej jaskyne, ktorú som videl, takže veľmi pravdepodobne ju už nenájdem. Počkaj, to sú torčky. Tie som sem dal ja, jasné, chápem. Prečo mám stále taký pocit, že tu je v tejto hre ešte niekto iný so mnou? I don't know. A neviem, či sa mi to zdá, ale tuším, že sa mi šprintuje jak keby s väčšou výdržou. Že to menej ubieha. That's good. No proste, hele. Nájdeme nejakú jaskyňu a prvá jaskyňa, ktorá sa vyskytne, tak proste si ju preskúmame, jo? Yeah. Hello. Toto nemôžu nechať. Takéto vzácnosti. Šperky. To sú doslova šperky. Paráda. A počkaj, to je hora. Hell yeah. Mňa totiž tak napadlo. Či v týchto horách nejsú bane, pretože ja som totiž to videl nejakých... Kid? What? Hello? Co to je? Nejaké kozičky? Počkaj, to je nejaký vstup do... krysák. Tu je nejaký vstup do jaskyne, takže ideme to trošičku Iron, OK. Ale tu je ironu. Joj, zobral som ho? Nezobral. Ne. Šajze. OK, počkaj. Like this? No. Herkot. Tak inak. Takhle, dobře. Ale aj hudbička sa zmenila. Taká tajomná. Ježišná, ja som si zabudol zobrať torče. Fuck, ja mám iba jednu torčku v paprčke. Jakoby na cestu uvidíme o to pokoj, ale ja si potrebujem cestu už aj konečne akoby značiť, vieš, že kde som bol a kde som nebol. Tak nič, no. Tak to proste... No. Zase nie až tak rýchlo. Ale... Jaký mosikobol, to si... Ťažíme tady toto. Jaj. Joj. Jej. Juj. Okej, toto sú nejaké larvičníky. Juj. Ja už som sa začal tešiť, že som sa mu vyhol. Jaj. Dobre. Nevadí. Počkaj, máme nejaké mäso? Ja som si za sebou ani jedlo... Sakul.
Už som ti niekedy povedal, že máš v hlave maximálne nasraté? Áno, niekoľkokrát. Ďakujem. Ale tá hudbička je fakt dobrá. Sa mi ľúbi. Sice ako moc ju nepočujem, ale... Nevadí. Je to cool. Tak, čo tu ešte máte dobrého pre pána Sakuľa? Dúfam, že nie nejakých pripravených veľkých bossov, lebo na to ešte úplne nejsem ready. Nechcem tu skapať, ty kokot, ale ja vlastne keď skapem, ja prídem o všetky veci? To bude maximálne v riti. To ne. Kamo, ja reálne ľutujem, že som si to takto prepol. Ja to reálne začínam ľutovať, že som si to prepol. Ja musím byť teraz extra opatrný v jaskyniach. Čo to tam je? No tá som kokot ešte nebol. Počkaj, potrebujem sa nejak šikovnúčko vystavať. Like this. Potichučku. Hlavne potichučku, dobre. Potichučku. Potichučku. Nesmieme na seba pripútať pozornosť, dobre. Hlavne potichučku. Vyzerá to tu veľmi zaujímavo. Tam vidím ešte nejaký iron, aj tam sú irony, paráda. Čo tam je to? Tam už vidím nejakých typečkov. No hele, stupne nechce skákať, ale OK. OK, tak to zase nebola až taká výška. Hele, poberieme si tady nejaký stav. Nejaké veci, tak. Je tu toho strašne moc, to sa mi ľúbi. Že by našiel takú zlatú baňu. Že by. Až mu z toho zabehlo. No počkaj, ale to mi bude všetko podať na zem. Což akože... Nevadí? Dúfam, že som to zobral všetko. Yes, OK. To vyzerá cool. Wait. Zele. To čo som našiel? Tak toto je zlatá baňa? Hell yeah, počkaj, toto nepotrebujem tento oný, takže to si tu, jej. Kurde, tak teba chcem. Čo to je, emerald? To je nejaké drevo? Ne, to je kameň. Ťaží sa to... Thorium. Cool. To je nejaké vzácne isto. A koľko tu toho je? Wow. Wow. No akože... Keď tuto skapem, tak... Akože... Ty koľko tu toho je? Budeme radšej šeptať, dobre? Pretože... Mám rešpekt.
Čo je toto? Cave weed. Jej. Ja že to už na mňa... Jej. Útočí. Krysáček. OK. Jej. Ja sa bojím tých patov. Netopiere. Ja chcem ešte to železo tam. Kamo. Sorry, ale nebudeš ma strašiť. Čo mi ubralo hápka zas? Ja si ten krysák. Počkaj. Ja sa potrebujem zorientovať. No ja som taký dezolát. Dezorient. OK. Oh. OK. To vyzerá cool. Prečo to padá na zem? Nevadí. Jaj. Wow. Tak ale toto je cool. To čo som našiel, jakú páňu. Dobre, koľko máme vecí? 12 kopru, 32 železa, čože cool, a 5 tých thoriumu. That's pretty cool, ale už sa nám veru kráti čas, takže ako nebudeme tu dlho, čož ma na druhú stranu mrzí. Ale môžeme to teoreticky tu ukončiť potom, ak sa... Ak sa náhodou nestihneme vrátiť a... Pozerám, či nevidím ešte niečo zelené. A môžeme tu potom zase pokračovať, čož môže byť v pohode. Budem sa dúfať, že sa to nejak nebagne alebo niečo časom. Respektíve, keď to tu náhodou uložím. Ale toto je fucking cool. To je good. To sa mi páči. Toto je pekné. Ten pohľad na tie orečka je sakra pekný. No počkaj, Mojko. 1, 2, 3, 5. Všetko to asi spadlo zase dole, že? There you go. Tam nejaká truhla. Čo to je? OK. Dúfam, že tu nepotkám nejakého neznámeho tvora, ktorý ma hitne na jednu ranu. Ale aj taká hudbička sa proste úplne mení podľa toho, jak progres, kamo, that's crazy. To proste... Ja som teraz úplne, že prvýkrát v živote normálne nadšený, ale že to slovo je akoby nadšený nejakou hrou. Čo som to počul? No to teraz vždy, keď som si kúpil nejakú hru alebo niečo, tak to bolo také, že no, okej. Ale akože z tejto hry som teraz brutálne nadšený, kámo. Toto je brutál, toto akože masaker. A ja som aj dosť akože celkom rád, že za tých 7-10, neviem koľko rokov, čo to bolo vo vývoji, že som ani o tom nevedel, pretože ja by som bol tak nedočkavý, ty kokos, ty kokos. Keby som na túto hru čakal, že 7... OK, tak tam som sa prekopal do nejakého pekla. Tam nejdem. Tam ako mi to tak trošku Ja som sa posral práve. Papoučku, nech mne. Ďakujem ti. Ďakujem. Kurva, nemám žiadne jedlo.
Nemôžem tu zdochnúť. No do piče. Papaj, rýchlo papaj. Buď dobrý chlapček, papaj. Dúfam, že mi to nedá nejakú otravu. Musím sa fakt dohýliť teraz, lebo... Jaj? Ja to sú sliny? Takový detail. No počkaj, už nepotrebujem papať, dobre. Už nepotrebujem papať, jej. Takže počkaj, tam som sa prekopal do nejakého pekla. Dobre. Good to know. Chcem ísť ešte sem hore. Jaj. Prečo nemôžeš byť kamarát? Krtku. Vyzerá, že on je kamarát. Asi dokým na neho nezautočíš, tak je asi kamarát. Jaj. Dobre. Ale nikto nebudeme komentovať môj aim, dobre? Tichučko. Oh, wow. Čo to tu? OK. Berem všetko. Berem všetko, čo tu máte. Tu sú ešte aj na takýchto... Joj. Som sa zlako, že ma to odpingne tak, kde je úplne... Prič. Čo tu krysáček? Krysisko. Crisis. Joj. No počkaj, ešte sa tu prekopem a budem úplne v prdeli, tak ako zase poďsaď, jo? Poďsaď. Mám candle. Nechcú candle. Aby som to tu akoby... Ja viem, akoby, ale... Možno ti príde, že ignorujem úplne to železo, ale... Ja neviem, kam mám ísť skôr, chápeš? Pozri sa, aké štruktúry tu sú. That's crazy. Čo je toto? Nič. Aspoň... Ojej. Levitation. Tam je hore, to je železo, ironek. To dole je čo? To je larva, okej. Alebo si aspoň myslím, že to sú larvy. Takže opravte mne, pokud sa pletu. Tam sú nejaké ešte irony. Mne by bolo strašne ľúto to tu opustiť, akože, ale no mňa už akoby tlačí ma čas, takže... Wow. Rozmýšľam, či je lepšie ísť teraz nižšie alebo vyššie. Ale ja nechcem úplne riskovať, že jo. Čakaj, tam sa asi úplne neprekopem, takže to uděláme tak, že sa asi vystavím na druhou stranu. Maybe, I guess. OK, to bych mohl. Dúfam, že ma niečo zastrelí. Dúfam, že nespadnem. Please. OK. Dobře. OK. Toto čo pokračuje? Či to som sa iba... To som si spravil iba akože takú onu... OK. Koľko máme aj oného veci? Počkaj. 13,65. To už akoby... Tá 60 to už je nejaké číslo. Čože je to 60? Nejaký torium, keby som ešte našiel aspoň jednu žilu, prosím. A už fakt akoby odsaď pôjdu pryč. Jo? Môžeme sa takhle dohodnúť? Ja, aj tam je to peklo. Ale mám zároveň taký pocit, že tam dole budú najvzácnejšie itemy. Nechcú tam ísť. Ja si fakt myslím, že ešte na to nejsem úplne akoby pripravený, chápeš? Nemám na to správnu výbavu.
potrebujem správnu výbavu. Hele. No nič, jebemci. Pokúsim sa nejak teraz už dostať naspäť domov, pretože už tu nemám viac akoby času, ale veľmi rád by som tu naťažil úplne všetko, čo sa dá. Spadol. Tak ti treba. Ale akože je tu fakt ešte akoby čo ťažiť. Ja mrzí to železo hlavne, že akoby toto, ale ono je aj vysoko a ja tiež akože zase na druhú stranu neviem, jak sa odtiaľto vytrtkám, takže to je tiež akože dobré. Tak aby víš. Good to know. Dobereme ešte toto a ideme prič. Tak. A ideme sa vyšplhať, či ešte tu je niečo? A ešte tu je. Ne. Ne. Neviem, čo si zač. Nabijeme, pre istotu. Aj keď môj aim je neskutočne mizerný, ale nevadí. To sa spraví časom. Verím tomu. Stačí pár kol CS-ka a buď budem dobrý, alebo dostanem samé headshoty. Oh. Akí domorodci. Trefa. Ty kokot. Ty kokot. Good. Čo je toto? Jaj? OK, good. Yeah. What is this? Stick? Aha, dobre, to nič. Hoši, stačí. Ideme domov. Musím sa vyšplhať proste hore. Ideme home. Ozvem sa, keď budem zase hore. Jo, tak zatím čau. Takže sem finally vonku. Dobre. Ktorým smerom máme domov? Vyzerá to, že týmto. Takže ideme týmto smerom. Máme noc, takže pacha na to. Mašromky brať nebudú. Tam sú nejakí kostlivci, dobře. Ale okej, viem teda, že približne týmto smerom mám ísť, takže to budem mať na pamäti. Asi by to ani nemalo byť tak ďaleko. To už začína ráno, či čo? Či zase bude pršať, ale tá noc, pozri sa na to. Wow. Really good. Paráda, takže úspešná výprava. Nice. Ja úplne nepotrebujem toto, počkaj, to vyhodím. Ja ich mám doma takýchto, takže to úplne teď nepotrebujú řešit. Šup. Ale akože celkom pekne ďaleko som od domu. Či toto už je ona? Táto hora? Áno, výborne. Takže sa ešte vyspinkáme, nech je ráno a ja považujem túto výpravu za úspešnú. Nice. Takže hoši, máme tórium. Máme túrium. Tórium. Dáme si to všetko krásne vypekať. Tu je pec, takže počkaj. Dáme najprv toto, hlavne, pretože to je takové teraz v aktuálnej chvíli najhlavnejšie. Kokos, ja som strašne zvedavý, jak bude to tórium vyzerať. Počkaj, ja potrebujem 5 tória, aby som si vyupgradil furnejsku. OK. Máme jedno a potom ešte potrebujem nejaké modré, a to vôbec netuším, čo je to modré. Takže to zelené je teda tórium, OK.
OK. Čo tu máme ďalej? Mám tu nejaké ovocíčko, to všetko ide sem, takže toto... Toto pôjdeme vypiecť. Šup. Takto. Zapneme. Dobre. Počkaj, čo tu ešte patrí? Už asi nič, takže... Moment. Vyháčem si veci, ktoré nepotrebujem, takže toto nepotrebujem, toto. Ani ten stick teoreticky, mám ich dosť. Toto ostatné si všetko nechám, takže... Jej. Takže tak. Tuto lighthead si dám spracovať, toto si všetko odložím sem, toto si ešte vypečiem a I guess I have everything. Oh, no. Počkaj, to uhlie si doložím do tejto pece. Like this. Thorium. To je brutál. Koža. Kúžičky. ADLky. Ja viem, som proste jebnutý, to si veľmi rýchlo zvykneš, neboj sa. Dobre. Toto jednu si dám sem teda, keď povieš. A... I guess... I'm done here. Ako je v týchto truhlách ešte relatívne bordel, ja akoby si to samozrejme priznám. Ale vieš, ešte môžem spraviť jednu vec. Spravím si ďalšiu truhlicu. Neviem, či sa mi podarí. Áno, podarí. Spravím si ďalšiu truhlicu. Tu si dáme napríklad sem. A do tejto truhlice budeme dávať palivo na drevo. Aby sme to trošku akoby zredukovali, že jo. Takže I guess like this. Jo? Takže sem pôjdu vlastne všetky sticky. Takže takto. Tak a jo, a to je všechno. Ešte toto sa mi dopečie a myslím, že bude všetko. Jak to je pekne označené, že ktoré sa práve vypeká, to je good. Iron, copper, ok. No hoši, ja si myslím, že z tohto partu to bude všetko. Ja vám ďakujem za zhľadnutičko. Slyšíme sa zase u nejakého ďalšieho partíku, jo. Prajem všetkým pekný deň a ja to tu dopečiem a čaves. Čau. Hezký dníček. Čau.